Krásny deň vám želá Vešťariňu Verony. Na čo si dať pozor 27.5. Vodnár. Dneska o niečo prídete. Ryby, nepriateľ číha. Barán na mladšiu ženu od vás. Bík na úradné záležitosti. Blíženci, po čom túžite, tak vám to nevyjde. Rák na nohy, kolená. Lev na takú stagnáciu vášho života. Panna na pokazenie nálady. Váhy, u vás správa, ktorá vás nepoteší. Škorpión, náš nadriadený v práci alebo šéfa v práci. Strelec, zlodej pri vás. A kozorožec na cestovanie, a k tomu patrí aj pokuta. Takže pozor na rýchlosť. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.